je tvoja obľúbená spomienka na neho, alebo s ním teda? Počúvajte ma, Refresher to akože to robí na schvál, že tam dáva túto osobu do týchto všetkých rozhovorov. Lebo ja viem, o čo vám ide. Ja viem presne, o čo vám ide. A ja to vysvetlím aj tebe. Táto slečna je silné slovo. Táto kreatúra, počúvaj ma. Refresher ťa tam nedáva preto, lebo sú hrozne inkluzívni a majú ťa hrozne radi a myslia si, že si talentovaná. Nie. Oni ťa tam nedávajú preto, kreatúra. Oni ťa tam dávajú preto, lebo vedia, že ľudia to budú pozerať, že to bude mať čísla, keď tam dajú takto bizárne vyzerajúceho človeka. Oni robia len kalkul. Oni vedia, že keď tam dajú monštrum, živé monštrum, oni vedia, že každý na tom ostane aspoň 3 sekundy, lebo nebude chápať, na čo sa to pozerá. A jasné, že to potom nakopne ten algoritmus. To je čistý kalkul s číslami, oni ťa tam nedávajú preto, lebo si myslia, že si talentovaná. Chápeš? Prosím ťa, pochop to, že ťa využívajú. Že využívajú to, že vyzeráš ako netvor.